Takže čaute, vítam vás z mojho ďalšieho videa na SLZSK a v dnešnom videu pokračujeme v New News. Ja neviem prečo, ale mne to nejde do prdele. No a ten free screen recorder, ja keď na to kliknem, jednoducho teraz som na to klikol, tak sa tam ukáže termaj a také contengingy a keď tam než natáčať, tak treba nájsť nejakú get registráciu kód online. Takže na to zasú ten TeamViewer, takže natáčanie bude niekedy asi až týždeň, čo ja neviem, čo bude ale asi aj v stredu, sme si nejakú do pesničku, napríklad túto si pustíme. V Zuno ste už videli psa na vysávači alebo na motorke. Čo ste ešte nevideli, je garantovaný úrok 8,9%, ktorý získa skutočný. Zdrhol na imtéčik. Dneska je ráno 7:16, nedeľa, ty vole. A sleduje ma jedna osoba, neviem či som to ja, lebo aj ja si niekedy pozerám. Ale že vraj nejaký šílený media LP, ktorého poznám, mám ho dokonca aj na Skype, pozerám moje videá, si myslím, lebo mne sa ukázalo, že jeden sledovateľ je šílený media LP. Ja si myslím, že to klame. A to nevadí, však šílený media LP je teraz niekde na Tábore, si myslím. A zajtra by sa už celé šátočí, takže zatiaľ čus.